Čaute, na dnes som si pre vás prichystal. Pozrite, nádherné, krásne, elegantné, spoločenské šaty. 30% hodvab. Máme v rôznych farebných kombináciách, lahúčky, materiál, úplne super. Nádherný model, odporúčam vrelo. Potom som si pre vás prichystal. Pozrite na tieto krásne čipkované šaty. Fakt, že brutálny, pekný strih. Veľkosti máme XSS. Nájdete na našom e-shope aj u nás v predajni. Fakt sú krásne. Pozrite, tento model je fakt brutálny. A potom som si ešte pre vás prichystal, aby som nezabudol. Pozrite aj takýto krásny štýl šiat. Značka Please. Lahúčky úplne super s opaskom. Vzorované. Také, aj do práce môžeš nosiť, aj na kávu, do mesta, večer, posedenie, úplne super. A potom som si ešte pre vás prichystal tieto nádherné, tieto nádherné, pozrite, krásne šaty. Máme ich v rôznych farbách, nájdete na našom e-shope. Pekne sedia, sú brutálne, úplne super. Môžeš ich nosiť aj ku teniskám, k vysokým topánkam, úplne ku všetkému. Sú brutálne a potom vám ukážem ešte jeden brutálny overall, pozrite. Elegantný, krásny overall. Takto vám ukážem. Krásne zapínanie s opaskom. Širší strih akože nohavíc. Úplne brutálne, takže. A aby som nezabudol, pozrite, krásna košela pánska. Nádherná. Navrch môžeš dať sačko, lenže košelu by som potreboval zakasať, ale pozrite. Dáš elastické sačko. Trošku sa upravím. Krásna košela, výborný materiál, bavlna. Úplne super. Pozrite, krásny, jednoduchý outfit na stretnutie s teniskami. Alebo dáš elegantné topánky. Úplne super. Nájdete na našom e-shope alebo skladom v našej predajni. Takže čaute.